súťažiaci s číslom 67, je to Bentley Special Roadster. Guys, where you from? Where you from? Odkiaľ ste? My sme z Čech, z Moravy. Za to tie zmetené výrazy, keď som sa spýtal where you from. Sú každého chlapa je asi mať Bentley, je to tak? Áno, samozrejme, to je pohádka. A prečo máte tieto okuliare, takéto pilotské na sebe, to kvôli rýchlosti? To je kvôli tomu, že chceme závodiť a vypadá taky tak. Ako závodníci, výborné, lebo rozhodne ako Češi nevyzeráte, ale ako závodníci áno. Môžete pokračovať samozrejme v jazde. Toto bolo Bentley Special Roadster, teda auto bez strechy, ale s dvoma sedadlami. A Roadster je aj v tomto prípade súťažiaci s číslom 56, prišli na Bentley 2-liter Adventurer, taktiež z Moravy. English, ok. Nie všetci Češi majú Bentley, ja viem. What is special about your car? It's pretty original, I would say, and we got a new engine. I mean, not a new one, but renewed now. And yeah, we're gonna have fun with it now. All this Bentley, OK, že to je jedno z najstarších Bentley, I'm sorry? 1922. 1922 Bentley a súťažiaci s číslom 56. Ďakujeme za návštevu a už sa na to pokopí. Takto prejdeme tak trošku v rýchlosti. Súťažiaci s číslom 47 prichádza auto EMV 327, také skoro BMW, by som povedal, len teda EMV. Nádherné vyložtené, môžete pokračovať samozrejme v jazde, pozdravíme na videjko, ahojte. Poprosím ďalšieho súťažiaceho, aby sa predstavil v plnej kráse. Tu už vidím originálnu značku BMW, ktoré sa ku nám dostavilo súťažné číslo, nevidím, takže viac ako značku vám nepoviem. Odkiaľ ste, where are you from? Germany. Prepačte? Germany. Germany, so it's Germany. Okay, very nice car. How long you own this car? How long? Yeah. 2 years. 2 years, OK. Horko ťažko sme sa dopracili k odpovedi. You can continue. Keby som ja sedel v takom aute, ja sa s nikým nebavím, to je pravda. Takže úplne rozumiem. Nádherné, krásne vozidlo 119. Prišiel nás postiť návštevou Miloslav Čomaj, BMW 3200 CS. Pardon. A zmena. Prečo zmena? Bola nevyhnutná. Trošku nás zaskočilo to autičko, s ktorým sme chceli ísť. A takže nejaké technické problémy. Improvizujeme. Ináč to by som chcela ja, keby som ukazoval auto improvizovať tým, že si zoberiem takéto. Bohužiaľ, takú možnosť nemám. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu, môžete pokračovať ďalej. A máme tu Tatru, súťažné číslo 42, ja vám hneď poviem, o akú Tatru konkrétne ide. Je to Tatra 97 z roku 1939 a máme tu mladú vodičku, prvá vodička, dokonca mladá. Kde máme bezpečnostné pásy? Ešte neboli omiele. Ja viem, sa snažím vás nachytať. Takto je to bežné, že niekto veci chodíte na preteky, to si je taká dvojka vedlo. To sme teraz znovu utvorený Ducati Team Slovo. Hej, tak držíme palce, veľmi hlučné. A nádherné vozidlo. 48, yes, konečne môžem povedať niečo o aute, ktoré je BMW. Značuje typ vozidla alebo jeho výkon tomu, že by to mal byť víťaz alebo nie. Veľmi špeciálne auto ku nám dorazilo. Zdravíčko, hello, dobrý deň. Čo by ste nám povedali o tomto výnimočnom vozidle? Autíčko je bojový tudor z roku 48. Takejto farbe a v takomto termíne. Má to nejaké odôvodnenie, prečo takto vyzerá? Lebo sa nám to páči, no. Lebo sa nám to tak páči, to je krásna odpoveď. Ďakujem veľmi pekne, môžete ísť teda ďalej. Hliadka verejnej bezpečnosti priamo tu v Spišskej Sobote. Poďme na Tatra. Podobný typ vozidla, ako sme už videli pred malou chvíľou, možno s nejakými zmenami a so širokými pneumatikami a traktora.
sedíte asi na tom aute. Je to možné? Tá, hej. Naši východňari. Číslo 118, nádherný Mercedes-Benz. Koľkokrát ste si buchli hlavu o tieto dvere už? Ja si búcham hlavu všade. Poznám také typy ľudí. A úprimne vás ľutujem, no v každom prípade držím palce na pretekoch. Aj s týmto veľmi výnimočným autom vo výnimočnej farbe a samozrejme s výnimočným otváraním dverí, na ktoré by som sladil. A opäť tu máme Buick i s Hafanom, s krásnym psíkom. Hello guys. Hello, hello. Are you always traveling with your dog? Ja? Complete. So you are like, this is the full house. Okay, thank you so much. We continue. To je krásne, že ešte aj so psíkom takto na ľahko cestuje. To je sloboda už len. Takže vítame vás. Samozrejme môžete ísť ďalej. Wow, je to zážitok vôbec pri tom stáť a počuť zvuk auta, ktoré sa nám pristavil na tomto pódiu. Vyleštené, potvrdzujem, gumke dofúkané, v poriadku. Všetko v poriadku. Tiež by som aj ja mal tento, ktorý mám takéto. Nádherné. A už sa k nám blíži ďalšie autíčko, dokonca na českých ešpezetkách. A je to číslo 28, dámy a páni, práve sa pozeráte na Vikov 728, rok vyrobí 1929, páni, evidentne prikyvujete, takže vy rozumiete, bratři, Češi, že jo? Přesně tak. No, pozerám, že veľmi zachovalé, krásne autíčko, ako si vy trúfate na nádhera. Hľadám vaše súťaž. Taktiež SS Jaguar Mark 4 Drophead Coupe, to znamená, že máme obnímateľnú strechu, nádherné, krásne vozidlo, ročník 1900, číslom 45, čo teda mám uvedené ako Opel, ale to si myslím, že sme trošku mimo. Nice to meet you. A určite je sakra úžasné, aj sakra úžasne vyzerá, to je pravda. OK, máme tu súťažiaceho číslo 20. No a to je Oldsmobile Super 8 Holiday, rok výroby 1956 v nádhernej farbe, v zaujímavej farbe, krásna kombinácia. How are you guys? Everything good? Yes, všetko v poriadku. Dobre, ja už budem prestať na všetkých hovoriť anglicky. Dobre, výborne, tak som rád, že som tu. 52, priatelia, keďže mám tu trošku problém so súpiskou a nie som úplne automobilový znalec, tak to nechám na ľudí, aby ho trošku opísali. Slovenský, český, English. Český. Tak pane, teraz vám trošku prehodím robotu moju, opíšte bezpečne. Posúvame sa ďalej, máme tu súťažiaceho s číslom 21, tentokrát sa už pokúsim aj nájsť ho medzi týmito papiermi. OK, súťažiaci s číslom 190 SL, však správne. Výborne, všetko dôležité povedané. Nádherný interiér. Ja sa chcem opýtať, ako ťažké a ako intenzívne musí byť starať sa o takéto vozidlo, ktoré má už takýto vek? Tie Mercedesy sú relatívne ľahké na údržbu, boli to vždy dobré auta, aj stále budú, takže nie je skoro vôbec žiadny problém. Toto nie je žiadna platená reklama Mercedesu. Iba upozorňujem, nádherné vozidlo, ďakujeme vám veľmi pekne, že ste sa pristavili a aj zúčastnili samozrejme.
Súťažiaci s číslom 116, opäť je o Mercedes-Benz, konkrétne 230 SL, rok výroby 1955. Pane, ako sa vám jazdí? Pleasure to be here. Great organization. Many thanks. And is it your first time on this race, or have you ever been here before? Thanks. See you soon. OK, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa. Opäť Aero s číslom 17. Ahojte. Ahoj. Krásna dvojica, vy ste asi aj krásny pár, alebo brat so sestrou. Nie, pári nie sme. Ale môžete byť. Všetko raz môže byť. A môže byť aj to, že vyhráte. Ak náhodou vyhráte, tak zanechá to u vás tie emócie, ktoré možno povedú aj k romantickým emóciám. Určite áno, a ideme na víťazstvo. Tak vám budem držať palce. Budúci bývalý párik. Alvis P20 SDTHC momentálne na tomto pódiu. Nebudem vás zdržiavať. Thank you to be here. Aby sa nám toto nekopilo. A toto bude pravdepodobne auto, ktoré patrí do trošku inej kategórie. Aj do iného ročníka. Opäť Mercedes-Benz, ktorý konkrétne ide o Mercedes-Benz 220 SEB. Nádherné, krásne vozidielko, ktoré má tiež veľký potenciál. Thank you so much, sir. We had some technical issues, and I hope, že to vyriešime. Výborne, skvelé. Sir, we continue. Thank you so much. Thank you. Dávajte si pozor, be careful. Prišli ste sem súťažiť, nie rozbiť auta, takže sa to dúfam ani nikomu nestane. Hosť. Takže vás vítame, hosťujeme na tomto krásnom Mercedesi, o ktorom vám určite povedia viac chalani na komentovanej prehliadke. Ja si na to netrúfam. Ale boli to naši rakúski kamoši. Škoda a súťažiaci s číslom 103. Vy ste pán Berek, ako sa to číta? Áno, Berek sa zví trošku vyššie, ale dá sa to. No tak vás tu vítame na pretekoch. Čo nám poviete o tejto krásnej modrej Škodovke? Jedná sa o Škodu Felicia, auto bolo vyrobené v roku 1959 a to je zároveň rok, kedy sa začali tieto Felicie vyrábať. Takže toto je jedna z prvých? Áno, jedna z prvých a v takejto podobe jazdí asi 17. sezónu. Wow, 17 kusov v takejto podobe a my máme to šťastie, že to môžeme vidieť v Spišskej Sobote. To je nádherné. Páni si urobili menší výlet, oddychnúť si od svojich polovičiek a cením aj špezetku, Felga. Priatelia, Porsche, ako jedno z mála, ktoré sa nám tu ukáže, Porsche Targa v krásnej oranžovej targovej farbe, ak to tak môžem povedať. Aj s odnímateľnou strechou, ktoré si samozrejme budete neskôr môcť aj detálnejšie pozrieť. Thank you so much, sir. Ďakujem veľmi pekne. Môžete pokračovať, you can continue in your ride. A opäť trošku výnimočnejšie vozidlo. BMW 327, na ktorom prišiel pán Lukáč. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je vaše rodinné vozidlo? To nie je moje rodinné vozidlo, ale bolo by to dobré rodinné vozidlo, len jazdí to trošku pomalšie. Ako často na tomto vozidle jazdíte cez rok, alebo iba pri špeciálnych príležitostiach? Na tomto sa jazdí veľmi málo, to sú len také výnimočnosti. Aj to má niekde údaj najazdených kilometrov? 9466, ale neviem, či to je pravda. Stočené, hej? To je záček, že? Nie, výborne, dobre, skvelé. Tak budem vám držať palce v súťaži a v pretekoch, pretože tieto preteky, ktoré tu budú absolvovať všetci účastníci, ale jasné, môžete pokračovať v jazde,
nie sú úplne o rýchlosti a teda nie je smerovaná aj na rýchlosť. Guys, what could say? Germany, also Germany. What is the year of the car? This is a 51, Type 51 and 160 horsepower, 8-cylinder in line and with supercharger. Okay, you came here so fast. How fast can this car go? We drive last week 210 kilometers per hour. Yes. Okay, that's so fast. 210 km za hodinu dokáže ísť toto auto, čo je úplne prekvapujúce. Thank you so much, we appreciate it. Good luck in competition.